A mňa by zaujímalo taká jedna úplne praktická vec. My sme rozprávali o tom už miliónkrát, sme všetci poverčiví a keď, povedzme, strelím gól v zápase, strelím v ďalšom zápase gól, v ďalšom zápase gól, tak presne to, čo som jedol, to, čo som robil, tak v každom z tých troch zápasov robím aj ďalej. Ale v situácii, kedy ten gól stále nestrieľam, koľkokrát si ty tie rituály za kariéru zmenil? Ale ja to stále hovorím a poviem to znova, lebo je to tak, mne absolútne nezáležalo a bolo mi úplne ukradnuté, či dám gól alebo nie, lebo však ty vieš, že hráči mali nejaké role v tom týme a moja rola určite nebola dávať góly, ale nebola ani sa byť. Moja rola bola a na konci zápasu, ja keď som mal, že 0 gólov, 0 asistencií, 0 bodov, ale plus minus 0, tie trestné minúty do toho ma celkom hnali, ak to boli trestné minúty rozumné. Takže to bolo v poriadku, ale ak som mal, že 0-0-0-5 zabitku trebárs, alebo som si zastal spoluhráča, tak to bol dobrý zápas. Tak to bolo v poriadku. Ale ja som, keď sme pri tých... A vtedy si vlastne zachoval ten rituál aj v ďalšom zápase, áno? Nie, lebo som nemal žiadne rituály, ale čo som... Tak ty vieš, ako hokejista, že darilo sa mi, nedarilo sa. Ja som bol na seba tvrdý, ty nie, ty si myslel, že stále sa ti darí, ale ja som si to sám o sebe objektívne myslel. Objektívne, sám o sebe objektívne, ale máš ten pocit, že si mal dobrý zápas, tak vtedy som zopakoval to, že moja hra sa neodvíjala od toho, že koľko som dal gólov, ale úprimne teraz hovorím, naozaj nie, mne to bolo tak úplne jedno, jak tebe, či zabrániš gólu. Dobre, v tejto chvíli ti verím, ale... A bol obranca inak, vieš, čo by mal obranca robiť? Ale vieš, čo by mal obranca robiť? Obranca by mal brániť, nie? No nie, tak preto sa volá obranca. Ja stále hovorím, keď máš na palici puk, tak nepotrebuješ brániť. Bránia tí ostatní. Ale však chvála Bohu, s tebou som chcel hrať v obrane.